Čaute ľudia, tam trochu vydal neskonec vlastne z GTAčka a rád by som vám vlastne dal taký návod, že ako sa zarobiť peniaze v GTA Online, lebo ešte vlastne, ja si myslím, že ešte dosť ľudí je vlastne v GTA Online, ktoré sú začiatočníci. Ak chcete, aby som urobil akože video úplne iba pre tých úplne začiatočníkov, tak môžete mi tam sa do komentárov, ale toto je už takých pre takých trochu pokročilých, ktorí už niečo majú. Na ten začiatok zarábania je vlastne Special Cargo, Vehicle Cargo a proste Cargo. Ja teda viac používam Special Cargo, mne príde teda Special Cargo lepšie, lebo proste baví ma to viac ako Vehicle Cargo, ale ako vás viac bavia také tie auta a také kradnutie aut, tak určite by som si asi vybral to Vehicle Cargo. Ale Special Cargo teda beriem, áno. No a na to, aby ste vlastne mohli mať Special a Vehicle Cargo používať, tak potrebujete vlastne Office kanceláriu. A tu si môžete kúpiť, keď sa otvoríte telefón, dáte si internet a tak si vlastne môžete kúpiť, a vlastne tu si môžete kúpiť v tomto Dynasty 8, dáte si toto a tu máte vlastne všetky. Keď máte, čo to bolo, niečo, že si predplatáte GTAčko, si predplatili, čo to bolo, že tak máte túto zadarmo, túto jednu Office kanceláriu, ale inak toto je najlacnejšia a určite by som túto bral, lebo tá je vlastne za 1 milión a ten 1 milión vlastne ako našetriť, to by som vám mohol urobiť video úplne ako našetriť svoj prvý milión alebo nejak tak. A vlastne keď si ju kúpite, tak môžete ísť dovnútra a keď sa prihlásite za CA, tak môžete ísť do toho počítaču. A tu si vlastne, tu máte Special Cargo, Vehicle Cargo a Special Vehicle Work. Keď si toto odomknete, tak vy si vlastne môžete robiť takéto špeciálne tieto práce a vy tam môžete mať proste tam môžete mať zľavy na tie veci, čo tam sú. Vehicle Cargo, Special Cargo. Ja mám zatiaľ iba Special Cargo, Vehicle Cargo, teda ako som povedal, že nehrávam, takže preto ho nemám. Mám tu dva warehouse, jeden na 42 kredítok a druhý na 16. Prečo vám vždycky berte po 3 kredítkach, lebo vlastne keď berete po 3, tak vám to uľahčí čas. Sice môžete na tom prerobiť peniaze, lebo keď vlastne berete po 3, tak môže sa vám stať, že to neukradnete alebo niečo také a prejete o to, ale ušetríte čo najviac času na tom. No vlastne ono vám to ukáže niekde, kde máte ísť, vy tam proste dojdete a normálne tam zabijete niekoho, alebo buď vlastne sa vám môže spraviť to, že môžete kradnúť 3 kreditky a musíte ich kradnúť akože že po jednom, že musíte zobrať jeden, potom sa dáte do warehouse zase jeden a po jednom, lebo keď ste sami, tak to musíte takto po jednom, alebo sa vám stane to, že vám to spavne vlastne nejaký vlastne napríklad dodávku a v tej dodávke budete mať všetky tie 3, takže je to také rýchlejšie, no ale tak uvidíme. Special Cargo alebo Vehicle Cargo vlastne to je asi prvé, čo si môžete kúpiť na zarábanie, na taký začiatok zarábania. Vlastne Vehicle Cargo funguje takisto, akurát, že kradnete nie bedne, ale vlastne kradnete auta a tie auta máte 3 varianty: top range, mid range a standard range. Top range je najdrahšia a keď si naplníte vlastne 20%, no keď si teda 20 aut, keď si dáte top range, teda mid range a standard range, tak potom už budete dostávať iba top range, takže to sa fakt vyplatí. Ja určite vám neodporúčam zo začiatku kupovať vlastne auta, lebo utratíte strašnú palku za auto, ktoré vás za 2-3 dní omrzí a zbytočne za auto sa vám peniaze nevráti, ale keď si kúpite nejaký biznis alebo niečo, tak vlastne sa vám z toho tie peniaze vrátia, lebo je to biznis, ale keď si kúpite auto, tak to máte iba na vozenie a je to zbytočné. Radšej si môžete kúpiť auto za zadarmo, ktoré sa volá Turismo, je to dosť rýchle auto, športové a je fakt akože dosť dobré na to, že aké je zadarmo. Môžete vidieť, že ja som teraz dostal misiu, že mám vlastne vždy zabíjať targetov, lenže keďže na tomto deluxe ešte nemám rakety, tak musím ich zabiť ručne. Vlastne vy tam prídete, zoberiete tie masky a ponoríte sa pod vodu, vyberete tie kontajnere, tam budete mať ten Special Cargo, donesete to do save auto a ono má teda auto a tým autom to donesete do vášho
do vášho warehouse a máte vlastne misiu urobenú. Takže ľudia, vlastne to bude zo Special Carga asi všetko. No a asi sa môžeme teda presunúť na ďalšiu metódu zarábania peňazí v GTA Online. No a ľudia, vlastne ďalšia metóda zarábania peňazí je vlastne MC biznesy. MC biznesy sú vlastne biznesy, na ktoré si potrebujete si ich kúpiť jedine, ak máte, môžete si ich kúpiť jedine, ak máte ten Motorcycle Club, ktorý si vlastne kúpite tiež cez mobil a kúpite si ho cez túto Forkosure, Entersite a tu máte vlastne Clubhouse. Tento vlastne máte sa myslieť zadarmo, keď máte tiež, neviem čo to bolo, či sa to nejako predplatalo GTAčko, či sa to bolo, tak máte zadarmo, inak stojí nejakých, ja neviem, teraz nechcem klamať, ale nejakých okolo 300 000 alebo 200, ten si kúpite a tam si môžete vlastne kúpovať Motorcycle Club biznesy, ktoré vlastne sú, na rozdiel od toho Special Carga, tak to je to, Special Cargo musíte robiť vy, ale keď máte MC biznesy, tak tam vlastne dokúpite produkt, dokúpite vlastne suppliesky, to je vlastne to, že ingrediencie, aby mali z čoho vyrábať ten produkt. A iba tam takto prídete normálne dovnútra a tam im tam doplníte a oni vyrábajú sami bez vás, takže proste máte to a potom to iba prídete zem, predáte a máte zarobené dosť veľa peňazí. Teraz vám to tu zaradím podľa najlepšieho až po najhoršie, takže najlepší MC biznis je kokain, potom je metafetamín, potom je country cash a nechcem teraz klamať, ale potom je sa mi zdá, že weed a potom je document forgery, ale document forgery fakt neoplatí sa ten biznis kupovať, takže určite by som ho nekupoval. Vidíte, takto to vyzerá, keby znútra tu vám vlastne budú vyrábať ten kokain a lebo teraz som vo výrobni kokainu a vlastne vy si dáte zase na počítač a najprv tie suppliesky buď ten biznis nevyužívajte, alebo tie suppliesky vlastne stylujte, lebo keď ich budete dokupovať, tak sa vám to nevyplatí, až keď budete mať equipment upgrade, aspoň ten equipment, keď budete mať ešte aj stav, tak tedy sa vám to už úplne nevyplatí, takže tie suppliesky už dokupujte, lebo zbytočne strata peňazí a času, keď ich budete kradnúť. Vidíte, tuto máte Resupply Shutdown business a môžete tu cez sell produkt a vždycky dávajte tú drahšiu cenu, lebo vlastne zarobíte na tom viac a máte to iba predať ďalej alebo niečo také sa mi zdá. Takže vždycky to dávajte a sa vám to takto vyplatí. Ale vlastne MC biznisy sú podľa mňa jedný z najviac zarábajúcich biznisov. A teraz vlastne máte nejaké tie typy, čo vám môže padnúť vlastne na predávanie. Keď buď vám padnú okolo 3 lodí, či koľko keď predávate dosť produktov, mne teraz padli 2, vidíte. Alebo vám môže padnúť, sa mi zdá, že poustopovaný, potom vám môže padnúť taký ten nakladiak, kde vlastne sypete tie koše, neviem, ak sa teraz volá. Potom vám môžu padnúť motorky, ktorých je viac, ale sú také celkom aj rýchle, takže to je celkom v pohode. Potom vám vlastne môže padnúť lietadlo, potom vrtuľník a čo ešte neviem, ale že tam vlastne niečo bude, ale teraz neviem. A vlastne dokument forgery som absolútne ako biznis nekupoval, lebo ja si myslím, že sa nevyplatil, lebo zarába tak minimum na tom zarobíte, že myslím, že sa to ani nevyplatí. Stačí vám metafetamín, kokain, country cash a keď ešte tak chcete, tak aj Bitfarma sa ešte celkom vyplatí. Teraz na ňu boli vlastne double bonusy, že dvakrát rýchlejšie sa vám vyrábal produkt, takže vtedy sa Bitfarma fakt vyplatí, ale akože on sa vyplatí aj normálne, ale je to taký biznis, že akože už menej sa vyplatí, no. No ľudia, dajte tu nejakých tých 20 lajkov alebo niečo také a ja vám natočím na budúce, buď napíšte do komentárov, že či chcete buď video pre úplných začiatočníkov, ktorí ešte nemajú ani ten milión našetrený na tú kanceláriu, aby ste mohli robiť Special Cargo, alebo chcete, že ako si zarobiť nejakých tých 6 miliónov, okolo 6 miliónov to je za nejakých 6 hodín, nejakých tých 6 miliónov. Nejak takto je, sa mi zdá, takže ak by ste chceli, tak môžete mi napísať do komentárov. Bude všetko, takže vidíte, predáte produkt, zarobíte easy.
peniaze takto. Ľudia, vidíte, že teraz mi to dalo vlastne Defender Business, to je to, že vám vlastne môžu policajti alebo nejakí gangsteri prísť na to, že máte vlastne ten biznis a môžu vám kradnúť buď zásoby alebo tých pracovníkov všetko. Keď sa vám to stane, tak iba tam prídete, vystrelíte ich, zoberiete si spiatky vlastne za zásoby a môžete ísť ďalej. Len toto je akorát také na čas, no a keďže som teraz ďaleko od cesty, tak je to také no debilné, ale čo už, no vlastne vy tam iba prídete, vystrelíte, zoberiete produkt, alebo ak vám sa napadne policia, tak tam iba prídete, vystrelíte ich, ukradnete dodávku s tými vašimi pracovníkmi a donesete ich spätky do vášho biznisu. Ľudia, vlastne ešte som tu zabudol v tých MC biznisoch povedať, že ešte sú tu dva vlastne také, nie sú to vlastne MC biznisy, ale zarábajú tam samé, ale nepočítajú sa ako MC biznisy. Prvý je bunker, ktorý máte vlastne, je to tiež pasívny príjem z toho, ale kúpite si ho z foreclosure a tam si dáte iba že bunkers a vyberete si, že aký chcete. A druhý sa volá Acid Lab a ten si odomknete vlastne tak, že splníte first dose mi sa zdá, že iba on sa vám odomkne, potom si môžete kúpiť za 750 000 a za ďalších 250 je upgrade. A ten upgrade sa vám odomkne, keď si splníte všetky tie misie cez telefón, keď dáte telefón a dáte tam, že DAX, tak tam máte také tie misie, že request job alebo niečo také a tam keď ich splníte 10, tak sa vám vlastne upgrade na toho zlepku a bude vám vlastne rýchlejšie vyrábať produkt a bude sa vám vlastne vyrábať aj kvalitnejší sa mi zdá. No a vlastne toto je tiež to je pasívny biznis, lebo si tam iba dokupujete suppliesky. No a vlastne keď splníte všetky first dose a last dose misie, tak vlastne si odomknete to, že vám dá vám ten DAX auto také, je celkom aj rýchle, ale je také celkom akurát, no. No vidíte, teraz som v tej Acid Labke, je to ten biznis, zarába fakt dosť, a to máte vlastne, že si môžete dať boost production a to si môžete dávať každý deň, je to na pol hodinu a keď si to pustíte, tak to je najzarábanejší biznis v hre, no ako ten biznis, čo vám sám zarába, ale iba na tú pol hodinu potom, ale fakt zarába to dosť peniazí, vidíte, ja mám teraz plný a odporúčal by som to predávať na public lobby. Lebo vždycky máte vlastne len jedno vozidlo, lebo vy to predávate vždycky v tej motorke a vždycky máte len jednu, no, takže to je na toto najlepšie. Suppliesky si tu môžete kupovať takto, buď Speak the Mat, a tu si dáte buď supplies, alebo si ich môžete kúpiť tak, že si dáte vlastne dáte si telefón a tu v telefóne si dáte, že mat, a tam keď mu zavoláte, tak tam dáte, že buď supplies a dokúpite suppliesky na diaľku, nemusíte furt chodiť sem. Ten biznis môžete prenášať, že si môžete sa sadnúť ako do nákladiaku a môžete ísť kde chcete. Ja vám ukážem aj tú celú misiu, teraz sa dáte Ečko. Takže vždycky dostanete túto motorku a buď dostanete misiu, že to máte ísť vlastne predať, že takto máte doniesť 10 krát vlastne, buď to dáte po všelijaké veci, alebo to máte doniesť také letáky. Ja teraz mám, sa mi zdá, doniesť takéto acid package, pozrite. Takéto a vy to vlastne takto hodíte na tej destinácii, budete mať vlastne košík a tam to hodíte, urobíte to 10 krát a máte, ale je sa mi to, že je dosť tých typov sell misií. Jedna je taká, že iba tam prídete a dáte to vlastne pod taký, stisnite Ečko na takú vyznačené miesto a ona na toho charaktera automaticky dá pod nejakú vec. A ešte tam máte jednu, kde máte prísť do takej vlastne garáže a vy otvoríte vlastne také auto, čo tam je, dáte tam ten acid a vtedy začnú tu vás ísť vlastne policajti a tak to tam musíte celé vystrieľať, potom zobrať motorku a doniesť to na vyznačené miesto, ktoré vám to dá na mape. Acid Labka je fakt dobrý biznis a hlavne s tým upgradeom. A hlavne ešte keď dáte ten boost, že vám to dvakrát rýchlejšie bude vyrobať na pol hodinu, tak je to fakt najzarábenejší biznis v hre. A je to mega dobrý biznis, akože určite odporúčam si ho odomknúť. No keď dojdete, vidíte, tu máte košík, môžete to aj z motorky takto hodiť do toho košíku a môžete ísť do ďalšej destinácie. To je akože, vždycky tie destinácie bývajú blízko seba, takže to je dosť easy. Odporúčam to vlastne predávať v meste, lebo väčšinou týchto misií je v meste a nemusíte sa trepať až zo Sandy Shores až semka do mesta. Vlastne keď to netrafíte, tak ich máte vlastne tých acid packov nekonečno, takže to nevadí. Keď to netrafíte na prvý pokus, tak to nevadí, nič sa nestane, máte ich nekonečno, takže to je v pohodičke. No takže ľudia, to bude vlastne všetko z MC biznisov, no a teraz môžeme ísť na vlastne
ďalšiu metódu zarábania. No ale ľudia, ďalší spôsob vlastne zarábania peniazí v GTA Online je Hasty. To sú Casino Haste, Cayo Perico Haste a máte vlastne ešte tak Apartment Hasty, ktoré nemáte až tak veľa peniazí za ne, ale akože aj tak sú dosť dobre platené. Casino Haste, aby ste mohli robiť, tak musíte mať úplnú arkádu a v arkáde musíte robiť všetko tie prepy, setupy, no a potom môžete robiť ten Casino Haste. Je fakt dosť dobre platený a aby ste mohli robiť Cayo Perico Haste, ktorý je ešte lepšie platený, tak tam potrebujete vlastne kosatku. Obidva hejty sú fakt dobre platené. Asi akože Cayo Perico Haste je asi najlepší spôsob zarábania peniazy v GTA Online rok 2025, aj keď bol dosť taký zmenený, že zarobíte na ňom menej peniazy, ale stále sa na ňom zarába veľmi veľa peniazy. Aj keď bol však ako poupravovaný a takto, takže stále je to dosť dobrý. Takže vlastne Hasty fakt dobre platené, takže Hasty odporúčam robiť. Potom vlastne tu máme ďalší spôsob zarábania peniazy, sú time traily.